Mám pre vás novinku. Dneska v noci sme v Žiline vydražili nášho drahého Krtka Trtka. Matúš sa stáva šťastným majiteľom Krtka Trtka za dneska nebu. Odklapnuté! Ale vy nemusíte byť zúfali, ani musíte byť smutní, pretože vytvoríme nového. A nového donesieme poprvýkrát aj do Road to 66, a to už budúcu sobotu, 9. februára roku pána 2019. Chcem vás všetkých, čo ste tam ešte nikdy neboli, upozorniť, že pokiaľ tam prídete, zažijete niečo, na čo nikdy nezabudnete a určite sa budete vracať. Tak ako sa my vraciame každý druhý mesiac a vrátime sa aj v budúci týždeň, v sobotu. No, čo to dáte sa len to, poďte sa ešte pozrieť. Tu máme hrdinu, ktorý dneska vytancoval najsilnejšiu flašu a titul najvytrvalejšieho tanečníka. Nerozumiem jedno slovo, rozprával po rumúnsky alebo po polsky, to je jedno. My sme už teraz zvedaví na to, kto nám ukradne najsilnejšiu flašu tatranského čaju v Route 66 budúci týždeň 9. februára. Tešíme sa a už padáme do postele.